Monštrum z Kaspického mora. Lietadlo, ktoré nelietalo vysoko a loď, ktorá sa nikdy nedotýkala hladiny ako klasická loď. Sovietský ekranoplán, stroj, ktorý mal zmeniť vojnu na mori. Čo to vlastne bolo? Prečo vzbudzoval obavy západných spravodajských služieb? A ako sa stalo, že dnes hrdzavie na pobreží Kaspického mora? Vítajte na kanáli Explora.sk. Miesto, kde sa minulosť stretáva s budúcnosťou. Objavuj tajomstvá vedy, technológie a histórie. Písali sa 60. roky a Sovietsky zväz hľadal spôsob, ako získať technologickú prevahu nad Západom. Jednou z myšlienok bol tzv. Ground effect, prízemný efekt. Ak sa veľké lietadlo pohybuje len pár metrov nad hladinou, vzduch medzi krídlami a vodou vytvára akýsi vzduchový vankúš. Vďaka nemu sa znižuje odpor a spotreba paliva. Tento jav zaujal inžiniera Rostislava Aleksejeva, ktorý už predtým stal za vývojom rýchlych sovietských hydrofoilov. V čase, keď sa USA spoliehali na lietadlové lode, Aleksejev sa rozhodol navrhnúť niečo, čo by ich mohlo poraziť, lietajúcu loď schopnú niesť stovky tón nákladu alebo zbrane nevydanej sily. Výsledkom bol obrovský prototyp pomenovaný KM Corable Maquette. Západné satelity mu neskôr dali prezývku Kaspické monštrum. Tento kolos meral neuveriteľných 92 metrov, bol teda dlhší než Boeing 747. Váha presahovala 500 tón. Na pohon slúžilo 10 mohutných prúdových motorov. Pri testoch dokázal letieť rýchlosťou až 500 km za hodinu, len niekoľko metrov nad hladinou. Na svoju dobu šlo o fascinujúci stroj. Ale rovnako ako vznikol v tajnosti, skončil aj v tichosti. V roku 1980 KM havaroval a potopil sa. Jeho vrak dodnes odpočíva na dne Kaspického mora. Aleksejev sa však nevzdal. Ďalším projektom bol A-90 Orlionok, menší, no stále obrovský ekranoplán, určený na prepravu vojakov a techniky. Orlionok dokázal vziať na palubu 200 vojakov alebo 2 obrnené transportéry a vysadiť ich priamo na nepriateľskom pobreží. Mal byť rýchlym a nečakaným nástrojom obojživelného útoku. V 70. až 80. rokoch vzniklo spolu 5 kusov. Hoci bol koncept zaujímavý, vysoké náklady a problémy s prevádzkou zabránili sériovej výrobe. Dnes sa jeden Orlionok zachoval v múzeu v Moskve, kde pripomína odvážne sovietské experimenty. Najambicióznejším projektom sa stal Lund-Class, oficiálne označovaný MD-160. Vyzeral ako obrovské lietadlo, no jeho účelom bola čistá ofenzíva. Na palube niesol 6 obrovských nadzvukových protilodných rakiet P-270 Moskit. Mal slúžiť na bleskový útok proti americkým lietadlovým lodiam. Bol rýchly, nízko nad vodou, takmer neviditeľný na radaroch a schopný zasadiť smrteľný úder. Lenže do služby sa dostal iba jeden jediný kus. Rozpad Sovietskeho zväzu zastavil financovanie. A tak sa aj tento obor ocitol odstavený na brehu Kaspického mora. Ekranoplány boli revolučné, no zároveň plné slabín. Ich prevádzka bola možná len na relatívne pokojnom mori. Pri veľkých vlnách boli nebezpečné a ťažko ovládateľné. Ich údržba stála obrovské peniaze a chýbala infraštruktúra, ktorá by ich podporovala. Po rozpade Sovietskeho zväzu sa programy skončili. Kaspické monštrum leží potopený na dne jazera, Orlionok sa stal múzejným exponátom a Lund-Class MD-160 dodnes odpočíva na pláži pri meste Derbent, kde sa mal stať atrakciou vojenského parku. Namiesto zbrane, ktorá mala zmeniť dejiny, zostal len fascinujúci artefakt minulosti. Sovietské ekranoplány boli symbolom technickej odvahy, vízie, ale aj slepej uličky. Lietajúce monštrá, ktoré predbehli svoju dobu,
no nikdy nenaplnili očakávania. Dnes už neplnia bojové úlohy, no stále vzbudzujú úžas. Sú pripomienkou toho, ako ďaleko boli ľudia ochotní zájsť v snahe získať prevahu v studenej vojne. Ak sa ti video páčilo, nezabudni dať like, odber a zvonček, aby ti už neunikli žiadne ďalšie fascinujúce príbehy. Vidíme sa opäť na budúce.